Ahojte, dneska vám ukážem, ak sa robí ovocný sandwich. Áno, Juraj Slovek, prvé ty musíš Zoberte ingredície. Toto sú tie ingredície, to hovorím tak zle. Prvé, otvor tvoj chlebík. Máme chlebík. Krájaj to ovocie. Paľajky sú ovocie. Jo, toto je také pomalé. Môžeš to zrýchliť, editor? A potom tajomne daj sol! A potom zober jogurt a potom zober lyžičku a ten jogurt bude tá omáčka. You're so fantastic. I just wanna be your Sigma. Freaking come here. Give me your Ohio. A hotovo. Už máš ten perfektný ovocný sandwich hotový. Zavri ten sandwich. Keď neviem, z aký chleb toto je bezlepký chleb. Potom zober tanier a zober ten pekný, sexy sandwich. A tak. A potom daj ten tanier na stôl. A potom vyhľadaj si tvojho obľúbeného youtubera a pozri jeho videa a daj kus. Super, Juraj, ty si určite nezjedol ten celý sandwich. Jeden vec, čo ja chcem povedať, prosím ťa to nie je celé, iba to daj niekomu na nejaký prank.